Dobré ránko spod tohto olivovníka. Sme v španielskom mestečku Peníscola, ale podľa Google prekladača je to takto. Peníscola. No a my dnes pokračujeme smer Barcelona, kde by sme sa chceli ísť pozrieť nejaké tie známe pamiatky a ďalej pokračovať na Francúzsko. Bol by som rád, keby sa nám podarilo dojsť až po Montpellier. Tam by sme mali spať, tak uvidíme, či sa nám to podarí. Pôjdeme dnes opäť raz niečo po pobreží, po okrskách a niečo pôjdeme po diaľniciach. Držte palce. Je plné. Začneme hneď z rána, no. Zákazy sú na to, aby sa porušovali. Našou prvou dnešnou zastávkou bude Barcelona. Vychádzame teda na diaľnicu, aby sme ušetrili čas a mohli si prezrieť metropolu Katalánska. Spotreba stúpa, benzín klesá a my na španielskej diaľnici tankujeme za 1,77 €. Niečo mi šuchlo o nohu, nestratili sme nič? Vyzerá, že všetko je ok, takže hádam nie. Isto? Jo? Niečo to ale predsa len bolo. Nájdete rozdiel na riadidlách? To, čo ma trafilo, bolo ľavé závažie. Akože chápete, on povie, že všetko v pohode a ja dostanem do píšťaly, nie v najnižšej rýchlosti, závažím. To bude nejaký Itália style, podľa mňa. Všetko vyriešime. Všetko vyriešime buď teda páskou, Alebo zvieratkom. alebo hadíkom. Aha, hadíkom. Tento je povolený. Nie, že stratíme motorku po ceste. Pazzo italiano meccanico! Tak, poďme si spraviť také zhodnotenie. Máme tu teda stratené závažie. Vyriešili sme ho teda hadíkom a izolepou. Ďalej máme povolený stojan navigácie, takže tam je nadzigané pásky, koľko to len ide. To je druhá vec teda. Ďalšia vec je stratená krytka. A ako posledné tu máme selfitičku, ktorú sme museli dať druhú a keďže je tam kratší závid, museli sme dať druhú šrobu a preto to zachraňuje gafa. Takže všetko OK? Let's go! To je toto za úchylka v tomto Španielsku, ja fakt neviem. A ti garantujem, že do 10 kilometrov príde ďalší. No a je to tu, ako som vravel. Ale keby, akože, že sa predbiehajú, že nič nejde, a tak ich dobehneme. Ale proste, my ideme, vymením si pohľad s tým kamionistom z Peťáku, vidí ma a aj tak sa tam strepe a začne obiehať kamión. To je neuveriteľné. Pri vjazde do Barcelony sme akurát vychytali obedňajšiu zápchu. Ale tak nejak sme to v tomto meste očakávali. Zrazu sa vďaka sanitke vytvorila záchranná ulička a my sme to takto pekne využili. Antoni Gaudí nebol pôvodným architektom Sagrady Famílie, ako ste si možno mysleli.
Prvý architekt, ktorý v roku 1882 Sagradu Familiu navrhol, bol Francisco de Paula del Villari Lozano. Pôvodný projekt však budúcu Sagradu Familiu zobrazoval v oveľa klasickejšom štýle, než vyzerá teraz. Stavba s neogotickými prvkami mala pripomínať tradične vyzerajúci kostol. Keď pôvodný architekt roku 1883 rezignoval, Gaudí prevzal prácu na projekte Sagrady Familie. Prácu poňal úplne iným spôsobom. Navrhol dýchberúcu baziliku, ktorá sa klasickým kostolom podobá iba minimálne a je skôr umeleckým dielom. Od roku 1914 až do svojej smrti v roku 1926 Gaudí pracoval iba na Sagrade Familii. Ozaj, vedeli ste, že po dokončení bude najvyšším chrámom na svete a jej stavba trvá už oveľa dlhšie ako stavba egyptskej pyramídy? Barcelona, Sagrada Familia, neviem, pre mňa osobne, namiesto toho, aby som mala nejaký pocit pokoja a náladu toho kostola, úplný opak, skôr mám pocit nejakého... Komerčná. Presne, tá budova pôsobí na mňa maximálne gíčovo a snobsky. Môj názor a vy môžete mať iný, ale za mňa nič moc. A hlavne všetky tretky, čo tu predávajú, tak sú to tretky AliExpress, len tam trošku pribili sumu, takže ak chcete magnetku odtiaľto, tak si ju rovno objednajte za Láča. Ono to je ako naša diaľnica. Kopa betónu a stavajú to 200 roky. Ha! Ja už viem, čo mi to pripomína. Vatikán. Bordel, bezdomovci a azijské tretky. Presne to isté, presne. Barcelona nás neuchvátila, tankujeme za 1,71 € a pokračujeme po pobreží smerom do Francúzska. Prechádzame cez hraničný prechod Port Bou. Opúšťame Španielsko a sme veľmi radi, že sme zvolili práve túto trasu. Kľukaté cestičky a nádherné výhľady. Čo viac si prijať? Dnes sme dorazili do francúzskeho mestečka Agde. Máme za sebou 590 km a Julinka, ako vidíte, už dáva dokopy Hemingwaya, potrebuje takú menšiu údržbu, potrebujeme doliať olej, dotiahnuť reťaz, lebo sme si nevšimli, že niečo vydáva taký divný zvuk a zistili sme, že trošku vôľa na reťazi, takže malo by to byť ono, tak verím, že to tento problém odstráni dotiahnutím. No a samozrejme všetky šrouby podoťahovať a ešte také, že máme tam nejaký pretrhnutý vak, tak ho trošku zalepiť, nech sa nám tam nedostane buď voda, ktorá určite by nás čakala, keby som to nezalepil, takže radšej to podlepím a uvidím, čo ešte nájdem, no. Počas našej údržby prišla za nami majiteľka. Nič sa nestalo. Tak nie som až taký špinavý. No, ale pointa. Prišla za nami majiteľka a keby mohla, tak nám podľa mňa sama ide pomáhať. Doniesla nám prvú lampu.
doniesla nám potom Začala predĺžovačku. značať lampy z celého domu, podľa mňa. Potom a začala ich strategicky rozmiestňovať okolo našej motorky, aby sme mali svetlo. Počúvajte, najprv doniesla prvú lampu, potom doniesla predĺžovačku, druhú lampu, potom doniesla lampáž a potom sa prišla opýtať, že či ešte niečo nepotrebujeme. Ja keby jej poviem, že počúvaj, potrebujem, aby si mi to vymenila, tak ona mi povie, dobre. Dnes sme prešli 590 kilometrov. Opäť sme si to rozdelili pol na pol diaľnice a vedľajšie cesty cez Barcelonu a následne po pobreží do francúzskeho mestečka Agde. Náklady na dnešný deň sú benzín 41 eur, diaľnica 6,50 a ubytovanie 62 eur. Spolu to máme 109 eur aj 50 centov. Bonjour. Bonjour. Tak sme opäť vo Francúzsku. Včera sme do noci sa hrali s reťazou, uťahovali ju, lebo niečo nám teda rapkalo, tak uvidíme, že či to tento problém odstráni. Dnes nás čaká celkom zaujímavá cesta po Azúrovom pobreží až do Monaka, kde dnes bude prebiehať veľká cena, takže uvidíme, kam sa dokážeme dostať a či tam vyletíme dronom a aspoň niečo uvidíme. No a dnes by sme chceli spať v Taliansku. Tam sa teší najviac Julinka. Keďže drtí taliančinu, tak uvidíme, ako jej to pôjde. Toto bola spomínaná domáca, veľmi milá Vietnamka, ktorá nám porozprávala o tradičnom cvičení Falun Dafa a dala nám podpísať petíciu pre slobodu tohto duchovného cvičenia v ázijských totalitných krajinách. Aj keď Simon zhodnotil, že to bolo určite za slobodný Tibet. Vyzerá to tak, že ten nepríjemný zvuk sme odstránili teda našpanovaním reťaze, takže všetko by malo byť OK. No, francúzske pumpy, samoobslužná. Som zvedavý, ako to ideme zase zvládnuť. Nakoľkokrát. Teraz mám zobrať, ne? Maximálne za 200 eur môžeš natankovať. Dojede. Tak konečne sme zišli z diaľnice. Sa mi zdalo, že sme išli trošku rýchlejšie. A tak dúfam, že nám nepríde žiadny pozdrav od žandára zo Saint-Tropez. Keď už sme pri tom Saint-Tropez, my sme pôvodne mali ísť cez, ale viacerí nám povedali, že je to také influencerské mesto, kde sa všetci len fotia a hlavne je dosť drahé, takže dáme rýchly obed a pokračujeme do Monaka. Po 3 hodinách na diaľnici konečne schádzame k nádhernému azúrovému pobrežiu. Cez Cannes a Nice sa blížime k Monaku, kde už približne hodinu prebieha veľká cena. Nevieme vôbec, čo nás v Monaku čaká a ani kam sa dokážeme dostať. Ešte donedávna tu bolo lietanie dronom zakázané a počas F1 to bude asi podobne. My sa však nevzdávame. V Monaku nás odklonili niekoľkokrát, raz sa nám dokonca podarilo nájsť kúsok miesta v zákaze. Dokonca sme už aj vybrali dron, ale v okamihu sa zjavil policajt, ktorý nám to milo a slušne zatrhol. Hľadali sme teda odľahlé miesto, odkiaľ by sa to dalo skúsiť. Našli sme takéto vedľa pána šoféra z Petronasu. Simon však zacapkal objektív a preto sa musel zo vzduchu vrátiť a nakoniec sa na to úplne vykašľal. Šli sme teda ďalej a nakoniec sme aj tak uvideli aspoň jedného pretekára. Ten zvuk vydal on. Sme na okraji Monaka a dostali sme sa sem tesne pred koncom veľkej ceny. Majú tu však mnoho obmedzení. Keď sme sa snažili niekde zaparkovať v zákaze, tak nás hneď prišiel upozorniť policajt, aby sme sa upratali. To isté platilo, aj keď sme sa snažili vyletieť dronom. Aj tak mám radšej rally. Na pumpe sme stretli pumpára, ktorý bol tiež motonadšenec a okrem toho, že sa pochválil svojou motorkou, očistil nám aj prilby. Veď motorkári si predsa musia pomáhať.
A konečne prichádzame do Talianska. Benvenuti in Italia! Dáme si lekciu číslo 1 talianskej autoškoly. Plná čiara neplatí. Prechádzame Talianskou impériou. Meno impéria je odvodené od názvu rieky Impero, ktorá oddeluje bývalé nepriateľské dediny Porto Mauricio a Onelia. V dnešnej dobe sú tieto dve dediny zlúčené do jedného mesta. Oblasť okolo mesta Impéria je známe ako Riviera dei Fiori, ktorá sa vyznačuje malebnými zátokami, prístavmi a údoliami. My sme dnes v cieli v mestečku Dinamo Marina. Julie rieši hotel alebo teda niečo. A máme dnes za sebou 500 km. Hemingway po včerajšej údržbe šlapal ako hodinky. Parádička, ideme si oddychnúť, možno skočiť na nejaké to gelato. Andare a piedi? Sì, bravo, di qua. È vero che tu parli italiano. Allora, dove c'è quella luce, vai avanti e poi trovi una discesa a piedi, una scala. Attraversi la strada, seconda scala c'è il mare. Ok, 10 minuti. Čau. A čo to je tá čita? Čita je mesto. A nebola náhodou čita opica v Tarzanovi? Čo? Diano Marina. Toto letovisko sa píši krásnou pobrežnou promenádou s exotickými rastlinami. V roku 1887 bolo takmer celé mestečko zničené zemetrasením a následne znovu postavené. Je považované za najpôvabnejšie mesto strednej časti Ligurskej riviery. A ja som stihla aj gelato. Dnes sme po Azúrovom pobreží prešli do Monaka a pokračovali Talianskom až do mesta Diano Marina. Náklady na dnešný deň sú benzín 53 eur, diaľnica 22,70 a ubytovanie 65 eur. Spolu to máme 140 eur aj 70 centov. Ak sa ti toto video páčilo, nezabudni kliknúť na odber, aby ti nič z našej cesty neuniklo.